vítajte aj dnes na tejto biblickej hodine. Som veľmi rád, že naozaj ešte sa môžeme vidieť. Tá situácia je zložitá a zložitejšia. A aj dnes, aj z nášho zboru, máme tých, ktorí sú pozitívni a ktorí musia byť v karanténe a niektorí čakajú na testy a nejako sa to tento týždeň rozsypalo a nejak narastá nie dobre, tá situácia sa vyvíja nie dobre, tak aj tie oznámenia, ktoré vám teraz poviem, nebudú asi až také povzbudzujúce, ale chceme byť zodpovední. Ako staršovstvo sme sa včera rozprávali a hodnotili sme to a dnes celý deň. A s ohľadom na to, že aj kameraman nám ochorel a bude v karanténe a vlastne tá situácia, ako sa vyvíja a dnes vláda vydala nejaké vyhlásenie, ale o tom ešte musí rozhodnúť aj miestny hygienik, do akej miery to bude. Ale my sme sa rozhodli, že do odvolania pôjdeme zase do online bohoslúžie, aj kvôli tomu, že by sme napríklad ja aj Filip mohli vám slúžiť aspoň takto, a keď sa bude dať, aby sme mohli kázať Božie slovo a slúžiť s ďalšími aspoň cez takýto priestor, ktorý máme vytýčený, lebo nejako sa zužuje aj ten tým spolupracovníkov tým, že musia byť v karanténe a Vianoce sa blížia a nejakým spôsobom chceme mať aj tie bohoslužby. Tak verím, že to pochopíte, verím, že sa budete za to modliť aj za bratov a sestry, ktoré prechádzajú naozaj takým ťažším teraz obdobím. Budeme to tak operatívne prehodnocovať, takže ak by nastala nejaká zmena, že by sa to zlepšovalo, tak vám hneď budeme dávať informácie o zmenách. Dobre? Je to zrozumiteľné? Tak ďakujem veľmi pekne. A chcem vám oznámiť, že brat Peter Ciezar, ktorý ste ho poznali vo veku 65 rokov, tiež zomrel, Pán Boh si ho odvolal zobrať k sebe. Tak modlíme sa aj za túto rodinu. A sestra ešte, hej, môžeš, Marieta, prísť ešte jeden rozum. Som zabudol na začiatku. Dobre, že ešte. Tak ja vás pozdravujem a pozdravujem vás od Bohuslavy Havrilovej z Košic. Svojho času brat Filip taký tým si zvolil misijných, neviem ako to si nazval, jednoducho, ktorý sa aj modlíme, aj myslíme na misijných pracovníkov z našej cirkvi. Tak ja som si zobrala tak za svoje, že budem i sa modliť, aj sa zaujímať o Bohuslavu Havrilovu, ktorá je ako misijný pracovník, respektíve pracovníčka vo Vítkovciach spolu s ostatnými. Aj jej sestra Jarka, aj s manželom Honzom, ktorí pracujú v Ázii. Tak prinášam pozdrav od Bohuslavy Havrilovej. Oni teraz chystali 150 takých vianočných darčekov tam pre deti do tých Vítkovic. No a rozprávala som sa s ňou, že aké majú oni predmety na modlitby, aké požiadavky. No tak veľmi prosí ochotných, tak aj samozrejme prosia aj za modlitby, ale že je tam dosť veľká bieda v tej osade, tak čo vlastne by potrebovali? Topánky ženské aj mužské na nízkom opätku. Ženské číslo 35 až 39, mužské do 42. Potom triedené sezónne oblečenie na zimu a jar. Ja vám to trošku vysvetlím, len prečítam, že čo vlastne ona teda chcela. Potom dioptrické okuliare na čítanie, kto má, treba nepotrebné už. Hračky pre deti, nie plišáky, ale nejaké stavebnice, drevené alebo umelohmotné, pretože plišáky to
sa hneď pošpinia a tam ho spraním, to je bieda v tej osade. Prečo chcela, že by to oblečenie bolo nejak triedené, tak výrazne žiada, že by to neboli nejaké letné veci. Pretože teraz oni nemajú to ani kde skladovať tam v tej osade, v tých dreveničkách tam nejakých. A Boba tiež nemá doma to kde skladovať, len niekde v pivniciach. Takže že keď budeme mať záujem, ja si myslím, že teraz i pred Vianocami, aj takto i ja sama tam veľa vecí vyraďujem, aj som sa tiež rozhodla, že darujem niektoré veci, nielen také, čo už nepotrebujem, že napríklad do jednej igelitky môžeme dať, dajme tomu, svetre, trebárs pre dievčata. Do inej, dajme tomu, mužské svetre, do ďalšej nejaké vetrovky mužské, vetrovky detské, alebo, no tak si to asi aj ona predstavuje, že keď by sme to sústredili, ja som s kazateľom hovorila, že by sme to mohli sústrediť tu, určite do Vianoc to nebude, ale neskôr tým, že vlastne sa nebudeme stretávať, tak doma možno budeme mať priestor na to, aby sme to mohli pripraviť a potom môžeme to doniesť niekde tu a ja už oslovím niekoho, kto by mi pomohol, aby sme to nejako dali dokopy a brat kazateľ hovoril, že nebude problém to tam aj dopraviť. Ona tiež má problém nejako to ona tam dopraviť, keby my sme to jej doviezli. Takže toľko od nej, no a veľmi pozdravujem, majú to ťažké a zvlášť teraz, keď je tá situácia taká, tak prosím, aby sme mysleli na modlitbu. Ona je po operácii kolena, mala tiež i zdravotné problémy, ale chvála Bohu, už je to lepšie, no lenže je zase problém aj s tou prácou tam, len občas tam zajde a teraz znovu bude ten lockdown, takže znovu to je oveľa horšie. No tak neviem, či budete ochotní, či kazateľovi oznamíte, alebo neviem, so mnou sa spojíte, že kto bude ochotný prispieť nejakými vecami. Tak toľko, ďakujem. Ďakujeme veľmi pekne. Viete, o koho sa jedná? Nie Vitkovice, Vitkovcia. Vitkovce. Hej, to je pri Spišskej Novej Vsi, bratia Romovia tu boli spievať raz a mali svedectva, takže je tam tá situácia veľmi zložitá, tak ak budete doma niečo triediť, tak potriete. Veľmi im to pomôže. Nebeský Otče, ďakujeme za Tvoju nesmiernu milosť a lásku k nám. Ďakujeme, že si môžeme uvedomovať, ako nás držíš vo svojich dlaniach pevne. Ďakujem Ti aj za to, že ani v tejto dobe sa naša viera nemusí roztriasť, lebo pozeráme na Teba, ktorý držíš náš život v rukách. Ďakujem Ti za to, že môžeme počúvať aj dobré správy v zlých správach. Chcem Ti poďakovať veľmi za sestru Nogovú, že je lepšie. Ďakujem, že tí, ktorí s niečím zápasia, tak naozaj ich tak pevne držíš a vedieš cestou. Chcem Ti veľmi poďakovať za to, že naozaj môžeme vidieť dotyky Tvojej milosti v každej jednej minúte každého jedného dňa. A ďakujem, že môžeme tú lásku od Teba prejavovať jeden druhému. Ďakujem za to, že sa učíme, čo to je byť spolu cirkev, ktorá je živá, lebo má živý vzťah s Tebou. Ľudia, ktorí nie sú zameraní na seba, plný egoizmu, ale ľudia, ktorí túžia sa Tebe podobať, byť na Tvoj obraz. Ďakujem za to, že sa to potrebujeme učiť a chceme sa to učiť. Chceme sa učiť a poznávať viac, lebo to je to najdôležitejšie aj v týchto dňoch. Aby sme potom aj správne vedeli pomôcť aj jeden druhému, mať správne postoje, tie, ktoré by si mal ty na našom mieste. Tak ďakujem za príležitosť, že sme aj dnes spolu a verím, že nám pomôže, že by sme znova mohli byť skoro spolu. Lebo spoločenstvo dvoch ľudí nič nenahradí a
ani nejaký prenos, ani nič iné. Ale ďakujem za to, že môžeme aj v tejto situácii, aj v našom meste, premýšľať o tom, ako pomôcť tým, ktorí to potrebujú. Ako byť aj pre tých našich priateľov, ktorí sú zmetení, ktorí sú plní hnevu, plní naozaj frustrácie a všetkého možného, čo sa zmiešalo v nich a nemajú východisko a nemajú riešenia, len zúfalstvo. Ďakujem ti za to, že my nemusíme utekať v strachu do nejakých takých náhražok toho, že budeme hľadať a obviňovať a na niekoho ukážeme prstom, kto je za to vinný, ale my môžeme ísť na kolena a môžeme v nádeji prežívať každý jeden deň, že to všetko, čo sa deje v našich životoch, má jasný plán a že my sme súčasťou plánu Evanjelia pre tento stratený svet. Tak daj nám si to uvedomiť ešte hlbšie ako doteraz, aby sme boli poslami lásky, poslami Teba uprostred tohto sveta. Amen. Sa posaďte. Už len taký jeden oznam, že čo sa týka tých vianočných bohoslúžieb v nedeľu, keď budete pozerať, tak tam potom upresním, čo kedy bude vysielané. Dobre, že budete to môcť vedieť, ktorí to nepozeráte, tak vám napíšeme, alebo sa ozvite. Ale malo by to byť tak, že ak sa nič nezmení, tak na štedrý večer si môžete o 17.00 pustiť také pásmo a potom o 10.00 by mali byť piatok, na prvý sviatok vianočný a potom aj v nedeľu po prvom sviatku vianočnom tiež po 10.00. Ale to ešte v nedeľu vám potom poviem bližšie. Teraz môžete si spolu so mnou otvoriť svoje Biblie, budeme pokračovať v knihe Filipským, epištole Pavla Filipským, v druhej kapitole. Hovoríme o tom, že sme partnermi v Evanjeliu, že sme spolu v Evanjeliu a minule som hovoril o tom, že sa učíme byť jedno a že máme mať jedno myslenie a to bola taká Pavlova výzva pre cirkev vo Filipách a on nám dnes chce ukázať ten vzor, na ktorý sa máme pozrieť, nad kým máme žasnúť. A keď poriadne žasneme nad tým, kým Kristus je, tak potom to nás vedie k životu podľa toho. Budeme žiť. Takže budem čítať z druhej kapitoly Filipským 2. kapitola verše od 5. verša po 11. Lebo nech je také zmýšľanie vo vás, aké bolo aj v Kristu Ježišovi, ktorý súd v podobe Boha nepovažoval to za lúpež byť rovný Bohu, ale sám seba zmaril, príjmuť podobu sluhu a stal sa podobným ľuďom. A sú spôsobe nájdený, ako človek ponížil sa, stanúť sa poslušným až po smrť. A to po smrť kríža. Preto aj Boh jeho povýšil nad všetko a dal mu z ľúbosti meno, ktoré je nad každé meno, aby sa v mene Ježiša sklonilo každé koleno bytosti po nebeských a pozemských i podzemských. A každý jazyk, aby vyznal, že Ježiš Kristus je pánom na slávu Boha Otca. Aká je vaša najobľúbenejšia pieseň? To si pamätáte z detstva, alebo kto radi spievate z kresťanského spevníka, alebo z piesni sionských, alebo z mládežníckych. Máte takú pieseň, ktorú radi spievate? Obľúbenú? Môžete mi povedať. Ja som sa to raz, som to napísal deti Janke, sestre Janke a som vedel, že mi asi neodpovie, lebo ona má asi rada viacero piesní. Ale keď vy máte, tak mi povedzte, skúste mi povedať. Zahradočka spanila. No. Máte nejakú? Nemusí byť aj tak, ako to nazývajú niekedy mladí, že zbožná. A tie druhé, myslím, že nie sú bezbožné. Máte nejakú obľúbenú pieseň? Hanka, máš nejakú obľúbenú? Hej. K tebe patrí Bože všemohúci. Asi má krásne slova. Zo spevníka 34 v údive nemom stojím zas. Stojím zas. Áno, krásna. A v údive nemom, presne. Stojím zas. A toto, čo sme čítali, je tiež jedna z prvých piesní kresťanov.
A niekto to nazýva, že to je taká, že vyspievané vierovyznanie alebo teológia, lebo je to nádherná pieseň o Kristovi. A tam je zhrnuté všetko, kto Kristus bol, prečo prišiel, kde bol a tak ďalej. A ja som nazval túto naozaj kázeň Žasný nad Kristom, alebo spievaj o Kristovi. A potom žij pre Krista. Túžbou ľudí je stúpať vyššie a dosiahnuť v živote všetko, a čo sa len dá dosiahnuť. Chceme ako ľudia byť prví, chceme byť nad všetkými, kráčať na vrchol, a ľudstvo dnes aj túžilo byť Bohom, ale nejako to nejde. Radi si chceme určovať sami, čo budeme robiť, čo nie, chceme byť nad od všetkých nezávislými. Naša túžba ísť na vrchol odmieta aj akékoľvek utrpenie, bolesť, pokoru a obeť. A to, čo sa deje dnes vo svete, je veľmi pokorujúce pre ambície ľudstva. Neúspech sa ráta ako prehra. A ten druhý častokrát je prekážkou pre moje ambície. Táto túžba byť niekým veľkým je však naša najväčšia tragédia. Vrchol sa stáva najväčším dnom. Tá cesta človeka nahor je odsúdená k pádu do úplnej prázdnoty. Pavol píše zbor vo Filipách. Už minul som hovoril, že ten zbor mal svoje problémy a jeden z tých problémov bola nejednota v tom zbore. Každý tam mal svoje predstavy a svoje záujmy. To sme čítali v 4. verši a Pavol ich potom vyzýva, aby nehľadali a nehľadeli len na svoje záujmy, ale aj na to, čo je toho druhého. A on ich aj vyzval k jednomyselnosti. Mať jednu myseľ znamená myslieť ako Pán Ježiš Kristus. Mať postoj, pokoj. To je cesta Kristovho nasledovníka. Cesta pokoji. A on ich nielen vyzýva, aby boli jednomyselní, on im aj podá tú nádhernú pieseň, aby pozreli, aby videli, počuli, pozreli a žasli. Tu máte vzor, ktorý je pre vás, pre nás. Kristus plný pokory voči sebe a plný lásky voči druhým. To je kresťan. Pokorný voči sebe a plný lásky voči tomu najslabšiemu. Používa tu slovo Pavol, že ponížil sa. Čo to znamená? No, ak túžba človeka je stúpať čím vyššie, tak toto slovo znamená zostúpiť na samé dno. Je to opačná cesta ako túžba človeka. Je to cesta z hora na dol. Boh prišiel k nám dole. Kráčal cestou seba poníženia a seba obetovania. A keď si to dobre čítame, tú pieseň, tak tam zistíme také dva stupne toho, ako sa Pán Ježiš pokoril alebo ponížil sa. A vidíme ten stupeň v jeho prvom príchode. A chce nám povedať, že ten prvý príchod, čo sa tu stalo, kde Ježiš prišiel a kde skončil, je dôvodom, aby sme videli, aký Boh je. A aby to zmenilo na život. Preto hovorí, pozeraj, žasni a žij. Najprv Pavol hovorí, že sa Boh stal človekom. Pokoril sa tým, že sa stal jedným z nás vo svojom vtelení. O tomto pokorení sa hovorí vianočný príbeh. Mesto Betlehem, jasle a slama. A tak môžeme sledovať príbeh poníženia sa Pána Ježiša Krista v narodení. Potom Pavol hovorí o jeho smrti na kríži. Ponížení a pokore v jeho obeti. O tom pokorení sa hovorí na Veľkú noc. Je to veľkonočný príbeh. Tam máme miesto Golgota, kríž a trnová koruna. Poníženie sa Pána Ježiša Krista v smrti. Hovorí, pozeraj, žasni na tým, aký Kristus je. Pozeraj, kde Kristus začal. Pozeraj, kde skončil. Dobre, každý, kto milujete Krista, pozerajte, čo sa s ním dialo. A tak sa aj spolu pozrime na to vyspievané vyznanie viery bližšie. Prvú vec, ktorú čítam v 6. verši, Pavol hovorí, kde Ježiš začal. Čítame tam toto slovo. Ktorý súd v podobe Boha nepovažoval toho za lúpež byť rovný Boh.
Toto je dôležitá informácia. Pavol nám predstavuje Krista vo večnosti. Predstavuje nám, kým Kristus bol predtým, ako prišiel na našu zem a stal sa človekom, jedným z nás. A čítame, že on bol rovný s Otcom. Kto bol otec, to bol aj syn. Všetko, čo patrilo Otcovi, patrí aj synovi. Tá istá sláva, ktorá patrila Bohu Otcovi, to isté uctievanie, ten istý majestát, to patrilo aj synovi. Syn je Boh, hovorí apoštol Pavel. Pravý, večný, nekonečný, svätý, úžasný, veľkolepý, všemohúci a môžeme hľadať tých atribútov množstvo. On je zvrchovaný pán so všetkou mocou a v tomto postavení kráľa všetkých kráľov nám Pavol dáva nahliadnúť do jeho myslenia a srdca. Pozrite sa, kým bol Boh, aké všetky práva mal, aké všetky výhody mal, čo mu všetko patrilo, kým bol. Pozerajte sa, kresťania. A potom sa to láme a chce nám ukázať, ako sa Ježiš všetkých tých výhod dáva. Jeho postoj k Otcovi a k svojmu postaveniu v nebi nám vyháža dých. Svoju rovnosť s Bohom si nemusel pre seba ukradnúť. On nepotreboval ako človek si mať túžbu si kradnúť to, aby som bol Bohom. On si ju nepotreboval ukradnúť. On ju nepotreboval silou, mocou získať. Ani si ju udržať, lebo on ju mal. On si nezakladal na svojom postavení, moci a sláve. On nevyužil celý ten svoj majestát, tú svoju moc, všetko to, čo znamenalo byť Bohom, vo svoj prospech. On sa bol ochotný toho všetkého vzdať. Kresťan, nasledovník Krista, partner v evanjeliu, pozeraj a žasni. Kristus myslel na nás, nie na seba, keď bol pri Otcovi vo večnosti. Myslel na strateného človeka, on veľký a svätý Boh, ale najmä myslel na svojho milujúceho Otca a jeho plán, ktorý prijal za svoj plán. Sám sa zriekol svojho postavenia v nebi, sám sa vzdal všetkých pôst, všetkých výhod, aby zachránil aj teba na zemi. Pavol tu hovoril, že zmaril sám seba. On ostal Bohom, on sa nezriekol toho, že je Boh, on sa nezriekol svojej podstaty, aj keď tu bol na zemi. On sa však dobrovoľne vzdal všetkých svojich práv a postavenia, ktoré mal ako Boh všetky výhod prospech nás, aby nám zachránil život. On nebojoval za to svoje. On bojoval, aby zachránil nás. Ježišova cesta viedla zo slávy Boha do biedy človeka, z bohatstva jeho kráľovstva do chudoby maštale, z trónu neba na kríž zeme, z oslávy celého vesmíru k tomu, že pľuli, kričali a nadávali na neho pod krížom. V tom najväčšom rúhaní sa voči Božiemu synovi Kristovo dokonané zaznelo ako mohutné vyznanie našej záchrany. Kristus ako Boh ide opačným smerom ako človek. Ide na samé dno. Boh zostúpil. Boh vo večnosti zostúpil k nám na zem. A to potom Pavol ďalej rozvíja v tom 7. verši, keď nám odhaľuje Krista v jeho vtelení. Kým sa ten veľký, nekonečný Boh stal? Pán Ježiš sa ponížil tak, že vzal najprv na seba podobu človeka, ako čítame 7. verši. Potom ďalej čítame, že vzal na seba podobu otroka. Čo to pre neho znamenalo, že sa stal človekom? Že sa stal nám podobným. Stvoriteľ sa stal stvorením. Nebolo mu cudzie naše trápenie, ani bolesť, ani strach a smrť. Nič z toho. Nebol predtým imúnny. Čelil tomu ako my a poznal to osobne. A Pán Ježiš sa vzdal všetkej ochrany neba, aby sa stal bezbranným v rukách zeme. On vie, aké je to byť človekom. Pozná to dobre z našej strany. On pozná, aké to je, keď niečo bolí, vie, ako chutia ľudské slzy, poznal silu pokušenia. A naozaj, nikto už nemôže povedať, Boh nerozumie a Boh nevie, aké je to byť v koži človeka, lebo on vie. Ako aj my, tak aj on kráčal v našich podmienkach. Boh bez limitov vstúpil do našich limitov a obmedzení. Do limitov ten, ktorý nemal žiadnu hranicu. Prežil tie najkrutejšie podoby života. A lebo sa stal pravým človekom. Pravý Boh sa stal
pravým človekom. Večný Boh sa stáva konečným človekom. Slobodný duch sa stáva bytosťou v tele. Ten bez času sa ohraničil časom. Všemohúci sa stal úplne bezmocný. Stal sa nám vo všetkom podobný okrem hriechu. Pokoril sa v jeho vtelení. Stal sa človekom jedným z nás. A ešte bližšie Pavol ide a hovorí, pozrite sa, kde zostúpil. Nie, že len sa stal jedným z nás. On to špecifikuje. On, Pán, vzal na seba status a postavenie otroka. Aké má postavenie otroka, alebo mal v tedašej spoločnosti? Nijaké. On je ten najposlednejší. Tak išla cesta veľkého Boha. Stal sa človekom a stal sa otrokom. On, ktorý bol Pán, sa stal sluhom. Ten, ktorému mali všetci slúžiť, on poslúžil všetkým. On, ktorý mal všetky práva, nemá žiadne práva. Ktorý mal všetko, nemá nič. Boh vymenil slávu a uctievanie neba za postavenie poníženia hanby otroka. Prvý sa stal posledným. Kedy? Keď prišiel k nám na túto zem. Keď sa ponížil. On, Boh, sluhom nás všetkých. Šťastný. Nie len nad Bohom, ktorý bol v večnosti, ale aj nad Bohom, Kristom, ktorý sa stal jedným z nás. A potom hovorí, chcete vedieť, kde išla Ježišova cesta ešte ďalej? Čo môže byť horšie, ako byť otrok? Cesta Krista išla na úplné dno. Stal sa zločincom za nás. Pavol nám odhaľuje Krista v jeho smrti. Tom, čo pre nás urobil. V obetovaní sa rozkrieši. Pán Ježiš zostúpil z neba a prišiel k nám na zem. Tam to však neskončilo. On od prvého momentu vedel, kam kráča. Kráčal na kríž. On tu prišiel zobrieť za naše hriechy. Priniesol obeť. A vrcholom jeho služby, jeho poníženia sa, je potupná smrť na kríži. Služba lásky priniesla svoj dôkaz smrti z lásky. Dal všetko. Už nič iné nemá, lebo dal život. Ten otrok už má len svoj holý život. Prišiel o všetko. Dívame sa na kríž. Miesto úplného poníženia. Z opovrnutého sluhu sa stal odsúdený zločinec. Človek vytlačil Boha zo svojho sveta na kríž. Boha, ktorý prišiel mu podať záchrannú ruku. Prečo? Lebo to bol Boží plán. Záchrana človeka, ktorá nie je v moci človeka sa zachrániť, ale v Ježišovi Kristovi, ktorý bezmocne visí na kríži. Jeho utrpenie je jedinou nádejou, jeho slabosť najmocnejšou silou. Zohavený Ježiš sa stáva záchrancom. Nepriťažlivý kríž sa stáva najpriťažlivejším miestom lásky. V narodení sa stotožnil s našim telom, ale smrti s našimi hriechmi. Bolo to jeho slobodné a dobrovoľné rozhodnutie, ako sme čítali. On sa rozhodol, on sa dal, sám seba zmaril, sám sa ponížil, aby teba aj mňa zachránil. Nikto ho nenútil. Nikto. Zomrel, lebo to tak chcel. Zomrel, lebo videl aj teba. Aj mňa, že to je jediná šanca pre nás. Prečo to urobil? No najprv preto, lebo miloval Otca. A Otcova vôľa bola, aby zomrel na kríži za naše hriechy. Hoci bol Boh, bol popravený spôsobom, ktorý bol exkluzívne rezervovaný pre najväčšiu spodinu a odpad ľudstva. Vtedy nebola horšia smrť ako smrť na kríži. Poprava pomalou smrťou na kríži bola zámerne verejná. Aby všetci videli, ukrižovanie malo byť odstrašujúce. Preto bolo aj dokonalo kruté. Ukrižovanie bolo niečo, o čom sa v slušných rodinách ani nehovorilo. Pre Židov znamenala smrť na dreve kríža Božie zlorečenstvo. Pre Žida zomieranie pod Božím prekliatím. A pre Rímanov hanba a potupa, ktorá je určená pre otrokov a zločincov. Ten večný
rovný Bohu, zomiera ako zlorečený a opustený dokonca otcom, potupený a týraný pohanmi. Prečo? Lebo miloval nielen svojho otca, ale aj mňa, aj teba. Z lásky sa vzdal svojho postavenia. Z lásky sa vydal smrti do rúk. Jeho láska získala človeka v momente, keď sa stal bezmocný. Vtedy nás premohla láska na kríži. To je moc Kristovej obete, ktorá nás zachránila. Tá moc, ktorá zostúpila z neba na kríž zeme. Kristus zostúpil na zem. Kráľ zosadol z trónu, aby otec zachránil človeka rukami lásky, ktoré vystrel na kríži skrze svojho milovaného syna ku mne aj k tebe. Len láska syna, ktorá objala hriešnika, mohla zachrániť. Pozri. Pozri poriadne. Partner v evanjeliu. Pozri, kde začal milovaný syn. Pozri, aké je jeho zmýšľanie. Plné pokory a lásky. Kde začal Boží syn? Vo večnosti a v sláve. Tam nás Pavol smeruje. Pozrite sa, tam je jeho miesto. A kde skončil? Keď to čítame pozorne, tak zase v sláve. Ale ešte tam nie sme. Skončil na dreve kríža. Ako ďaleko zašiel, ako hlboko zostúpil, seba zatratil. Pozri každý, kto ste tu, pozrite na Krista. Dnes, aj zajtra, každý deň. Hoci bol Boh, tak ho vidíme len dávať a dávať a dávať a dávať. Pokorný a milujúci. Nech je takéto zmýšľanie vo vás. A keď bude také, budete jedno. Ako som hovoril, ono to neskončilo ani na kríži, ani v hrobe. Pavol nám hovorí niečo ďalej. Pán Ježiš vystúpil k Otcovi, ktorý ho povýšil nadovšetko a dal mu meno nad každé meno. Dal mu znova autoritu a vládu nad všetkým a nad každým. Ten, ktorý sa stal spasiteľom a záchrancom, dostal autoritu sudcu a pána. On je jediná konečná zvrchovaná autorita. On je pán. A keď je pán, tak každé koleno pokľakne pred ním a každý jazyk vyzná, pán Ježiš je pán. Ako hovorí apoštol Pavel. A vyznám to aj ja, aj ty. A jeho nepriatelia, aj jeho priatelia. Aj moje ústa, aj tvoje ústa to raz povedia. Každý jazyk vyzná. Každý bude kľakať a kľačať pred týmto pánom, ktorý prišiel a ktorý znova prichádza. Veľký Boh prišiel, aby zachránil človeka. Veľký Boh prichádza, aby zachránil svoju cirkev, ale odsúdil každú neprávosť. Žasný nad Kristom, stojí v údive, prišiel na zem, zomrel na kríži a je pri Otcovi. Stal sa nikým, aby v ňom mnohí spoznali svojho záchrancu a raz každý pána. Na túto túžbu človeka stať sa Bohom a byť na Božom mieste, Pán Ježiš odpovedá tým, že sa stal človekom a postavil sa na naše miesto na kríži. Kristus sa vzdal svojho postavenia a prijal naše. Boží ľud, žasli sme v tejto chvíli nad Kristom? A ak áno, Pavol nás vyzýva, aby sme žili podľa toho. Ak Kristus takto zmýšľal, aj vy takto zmýšľajte a žite. Toto jeho pokorné zmýšľanie má byť aj našim. Ak mám mať jeho myseľ, musím si osvojiť jeho pokoru. Kráčať cestou sluhu seba poníženia, nadol, byť tu pre iných, skloniť sa k nohám Ježišovým a potom k nohám toho druhého. Byť Ježišovým nasledovníkom znamená byť jeho služobníkom. Mať pokorné srdce, mať milujúce srdce. Nebyť egocentrický, ako som hovoril minule, ale kristocentrický. Byť ako on. Bože slovo nám hovorí, že tým najlepším miestom pre nás je byť pod Kristovým krížom a pri Kristových nohách. Lebo to je to miesto pomoci pre človeka túžiaceho potom byť niekým, pre toho, ktorý je zameraný len na seba. Len Ježiš mohol spojiť tak dve oddelené strany, medzi ktorými stala neprekonateľná priepasť bez nádeje, keď spojil stvoriteľa a stvorenie. Svätého a hriešného. Všemohúceho a nemohúceho. Ježiš spojil nebo so zemou. Tu priepas oddelenia zmenil na most lásky. Cesta Ježiša dole nás zachránila. Cesta dole v pokore nás priviedla bližšie potom aj
k sebe navzájom. Ak on dokázal prekonať priepasť medzi Bohom a nami, on je ten, ktorý dokáže prekonať priepasť medzi nami navzájom. Nech je také zmýšľanie vo vás plné pokory a lásky. Ak žasneš dnes nad Kristom, potom budeš žiť ako Kristus. Keď budeme Krista skutočne obdivovať, keď nad ním naozaj žasneme a ho milujeme a budeme mať rovnaký postoj, aký on mal k Otcovi, srdce poslušné, začneme sa na Krista skutočne aj podobať. Na koho sa chceš podobať? Verím, že na Krista, nad ktorým si dnes žasol, čo pre nás urobil. Ten, ktorý bol vo večnosti, ktorý sa stal človekom, ktorý sa stal sluhom, otrokom, ktorý zomrel na kríži. Tak išiel on cestou poníženia, aby potom Otec v sláve povýšil. Tak šťastný a žij. Amen.